Ahojte turisti. Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Takto koncom týždňa vás chceme inšpirovať zaujímavým a netradičným miestom, ktoré ma v minulosti niečím očarilo a stojí za návštevu. Toto je nový seriál krátkych informačných podcastov od Dračej stopy, v rámci ktorých vám každý týždeň dáme jeden či viac tipov, kam sa s rodinou či s kamarátmi vybrať. Mojím cieľom je vyberať menej známe, no práve malým počtom turistov atraktívne miesta, ktoré som sám navštívil. Vo videách sú použité výhradne moje autorské fotografie. Všetky miesta, o ktorých v tomto seriáli rozprávam, majú svoj článok na webe dračiastopa.sk. Všetky materiály, vrátane mojich fotografií, podliehajú licencii, ktorá umožňuje ich použitie na akýkoľvek nekomerčný účel s uvedením autora. Zároveň budeme radi, ak nás podporíte formou 2% vašej dane z príjmu. Za pár dní tu máme apríl a pri tejto príležitosti som pre 1. aprílový týždeň vybral ako tip na výlet Gemerské spojky. V roku 1938 prebehlo niečo, čomu hovoríme Mnichovská konferencia a v nadväznosti na ňu ešte aj Viedenská arbitráž. Po týchto udalostiach sme ako Československo boli donútení odstúpiť isté územia susedným štátom. Konkrétne Viedenská arbitráž je to, čo nás zaujíma, pretože po nej si Maďarské kráľovstvo vydobilo odstúpenie južných okresov alebo časti južného Slovenska. A tak sa stalo, že pri novej hranici, ktorá samozrejme nerešpektovala železničné trate, ostali isté izolované úseky na slovenskej strane a pokiaľ sme ich chceli prevádzkovať, museli sme využívať v tom momente už vlastne úseky patriace pod maďarský MÁV. A Maďari samozrejme neboli nadšení z toho a využívali túto potrebu a podmieňovali používanie ich trati tým, že sa odstupovali ďalšie územia alebo boli tam nejaké iné veľmi nevýhodné finančné podmienky. A tak československá vláda rozhodla o prepojení týchto izolovaných úsekov nachádzajúcich sa na Slovensku tak, aby vznikla súvislá trať z Bratislavy do Prešova. Preto sa to volá aj spojky. Výstavba však trvala veľmi pomaly, nakoľko nacistické Nemecko nemalo záujem financovať nejaké dopravné projekty niekde na Slovensku, ale hlavne svoju vojenskú mašinériu. Do konca vojny železnica postavená nebola, ale hranice sa po ukončení druhej svetovej vojny vrátili do pôvodného stavu. V roku 1948 vláda Československej republiky rozhodla o definitívnom zastavení výstavby tohto projektu a tak v rôznych štádiách rozostávania táto železnica vlastne ostala nedokončená a opustená. Pri obci Ľubeník, Magnezitovce a z východnej strany Pohoria Slavošovce je úsek, ktorý bol rozostávaný do najväčšej miery, a to konkrétne Slavošovský tunel, Koprážský tunel a Koprážský viadukt. Slavošovský tunel nemá dokončené portály. Je však prerazený, je kompletný a pre peších či pre cyklistov je tento 2,5 kilometrový tunel naozaj jedným veľkým zážitkom. V súčasnosti je pri Slavošovskom tuneli zo Slavošovskej strany aj nádherné rozprávkové ihrisko venované Dobšinského rozprávkam. V Slavošovciach nájdete aj jeho rodný dom ako také menšie muzeum. Pre učiteľov je táto lokalita zároveň aj veľmi výhodná, pretože nie len z dejepisného hľadiska viete tieto veci deťom odprezentovať a naozaj je lákavé si prejsť 2,5 kilometrový tunel s čelovkami, ale môžete do toho zapojiť aj rôzne medzipredmetové vzťahy, napríklad literatúru. V 90. rokoch po páde komunizmu a nastolení demokracie vznikol projekt, ktorý počítal s dostavbou tejto železničnej trate, avšak rozhodnutím vlády bol tento projekt zamietnutý a odôvodnenie bolo veľmi jednoduché: neistá politická a hospodárska situácia začiatku 90. rokov. Prístup k týmto turistickým atrakciám je peší. K Slavošovskému tunelu sa dá dostať aj autom a bicyklom. Koprážský viadukt je tiež stavebne hotový, je to krásna železobetónová konštrukcia, klenutá
autá, ktorá v najvyššom bode má 36 metrov nad miestnym potokom a prechod vrchom tohto mostu je tiež jeden z tých krásnych zážitkov. V každom prípade, ak sa vám moje vstupy páčia, podporte nás lajkom na Facebooku, účasťou na nejakej akcii alebo prihlásením dieťaťa na tábor. Veľmi nám pomôže aj podpora formou 2% z vašej zaplatenej dane z príjmu a vidíme sa pri ďalšom videu.